V noci 16. augusta došlo k krádeži v predajni klenotníctva v galánskom hypermarkete. Zlodeji zapálili aj jediný vchod na parkovisko. Polícia v tejto súvislosti začala trestné stíhanie pre zločin krádeže a prečin poškodzovania cudzej veci. Po páchateľoch polícia intenzívne pátra. Podľa zákona môže byť za takýto skutok uložený trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov.